Vítajte v politickej arene. Europoslanec za hnutie Republika Milan Mazurek sa musel vyjadriť k tomu, čo sa odohralo v Užhorode. Neskrýva svoje sklamanie nad postojom predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a vo svojom videu doslova povedal: "Tak sme sa dozvedeli, že Ukrajina nám od budúceho roka úplne zastaví tranzit plynu aby sme si hľadali nové dodávky, no a to pre nás znamená, že plyn bude výrazne drahší. Aká bola reakcia slovenskej vlády, pýtate sa? Robert Fico im za to zvďaky oznámil, že Slovenská republika bude bezpodmienečne podporovať vstup Ukrajiny do Európskej únie. Zároveň im oznámil, že budeme hľadať zdroje na ďalší balík pomoci. Pre Ukrajinu. Nestačí, že Robert Fico Osobne hlasoval za 50 miliardový balík pomoci pre Ukrajinu, z ktorého Slováci zaplatia neuveriteľných 400 miliónov, teda 100 eur na každého Slováka, ale zároveň budeme hľadať ďalšie zdroje na ďalšiu pomoc pre Ukrajinu. Rovnako nezabudnime, že Robert Kaliňák vo veľkom investuje štátne peniaze do rôznych firiem a otvára závody či výrobné linky na výrobu zbraní či munície, ktorá teda putuje na Ukrajinu, aby tam mohla podporovať vojnu. A v Michalovciach máme veľkú opravovňu poškodenej ťažkej vojenskej techniky, ktorá prichádza z frontu a vracia sa opravená naspäť bojovať a zabíjať ľudí. No a do toho všetkého, keď vidíme, ako sa naša vláda rozdáva pre Ukrajinu, nesmieme zabudnúť, že pre Slovákov v parlamente schválili historické zdražovanie. Neviem ako vy, ale ja už sa cítim trochu sklamaný a chcem sa vás opýtať, či ste si takto predstavovali politiku vlády po voľbách. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.